je to tak na Frankony, bol celkom dobrý z nášho pohľadu. Prehrali sme síce iba jeden zápas v skupine a s tým chalami sme sa stretli vo finále, kde sme nakoniec po prerušení vyhrali. Boli to chalani o 2 roky starší, takže myslím si, že dobrý výkon sme podali. A samozrejme tieto výkony chceme opakovať aj na všetkých ďalších podujatiach, na ktoré budeme môcť ísť.